Tento týždeň som prijímal klienta, ktorý vypil denne 7 tvrdého alkoholu a hovorí, že nemá problém s alkoholom a funguje tak mnoho rokov. Ako je možné sa do takej nereality dostať? Nikto sa nestane závislým, že sa dneska zobudím a idem na tom pracovať, aby som sa stal závislým. Takže aj nenahradí psychoterapeuta, pretože naši klienti teda veľmi, veľmi častokrát nám prichádzajú po rozsiahlej terapii, ktorú im poskytol ChatGPT. Inak pracujeme možno s vyhoretým manažérom, inak s človekom vlastne po recidíve, inak s človekom, ktorý potrebuje motiváciu. Predtým tomu tak nebolo? Pred 20 rokmi napríklad? A zrazu sa im dobre žije, že môžu žiť dobrý život. Milí diváci a diváčky, milí naši poslucháči, vítame vás v sérii podcastov Harmony Talks, ktorá organizuje Centrum prekonávanie závislosti Archa Harmony. Tento podcast vznikol vďaka finančnej podpore nadácie SPP. Moje meno je Michal Olách, som odborným garantom centra a rozprávať sa budem so psychologičkou Štefániou Laskovskou. Vítam ťa medzi nami. Ďakujem pekne, Michal. Štefánia má vyše 20-ročnú prax v liečbe závislosti, ktorej profesionálna dráha, odborný prínos úzko späté s odborným liečebným psychiatrickým ústavom na Prednej Hore. Štefánia je tiež spoluautorkou našej spoločnej knihy o odpustení, ktorá vyjde toto leto vo vydavateľstve Toga v Prahe. A témou dnešnej diskusie budú moderné trendy v liečbe závislosti na alkohole. A som veľmi rád, že prišla jedna z popredných odborníčok Prednej Hory k nám do našej diskusie. A nedá mi asi neopýtať sa ťa takú jednoduchú úvodnú otázku. Čo si ako prvé predstavíš, keď sa povie závislosť a zvlášť možno závislosť na alkohole? Keď sa povie závislosť, tak mne sa často ako prvé vybaví metafora o varenej žabe. Možno to poznáte, keď hodíte žabu do vriacej vody, tak ona hneď vyskočí. A keď ju hodíte do studenej vody a postupne varíte, tak ona ani nevie, kedy sa uvarí. A tak podobne vnímam aj vzorec závislosti, že tá závislosť neprichádza ako nejaká demonštrácia veľká, neprichádza hlasne, ale ona často prichádza pomaly, nenápadne, často prichádza prezločená v rôznych podobách, čiže ona k vám nepríde a nepovie daj mi svoju pečeň. Ale často príde prezločená ako pekná servírka, ktorá vás láka hlasom, však si jeden daj, hej, vieš, aké to bolo, vieš, ako ti bolo včera dobre. Tak ja vnímam závislosť za človek, ktorý hľadá úľavu, tak si dá, až tá úľava ho začne akoby identifikovať. Tá úľava sa stáva pre neho dôležitou v tom, že začne byť dôležitejšia ako následky. Začne byť dôležitejšia ako vzťahy, ako zdravie, ako život a ten moment, kedy tá úľava sa stáva identitou človeka, tak takto vnímam závislosť. Určite nie ako pád charakteru, ako stratu charakteru, ale skôr ako stratu slobody, kde to vnímam ako stenčovanie sa vnútorného priestoru, ako by niekto uberal človeku dých, alebo teda kyslík na dýchanie. A s tým mi vyplýva aj otázka, že koľko priestoru ešte človeku zostáva, aby mohol byť autorom svojho vlastného života a ako my mu môžeme pomôcť tento priestor rozšíriť. A tam už môžeme nastúpiť my a sprevádzať toho človeka samozrejme, ak chce. Na ceste k životu, na ceste k zmene. Ale za tým všetkým tak stále vidím konkrétneho človeka, konkrétny príbeh a niekedy možno nie celkom konkrétneho, ale stále ten istý vzorec a to je človek so svojím trápením, so svojimi ťažkosťami, traumami, ale aj zdrojmi, so svojimi skúsenosťami, ktoré často boli také ťažké, že sa nedali niesť o samote a preto hľadá úľavu. Ale po tých rokoch terapie vnímam aj tú druhú časť človeka, ktorá neprestala hľadať stále očami dvere zmeny. Hoci sú niekedy iba pootvorené, ale práve toho sa chytáme a tam nastupujeme my. Je veľmi príjemné cítiť, že z tvojej odpovede necíti iba bolesť, ale aj nádej. Dnes veľmi moderný aj na Slovensku Gábor Mate, lekár,
ktorý hovorí, že hlavnou alebo takou pôvodnou príčinou vzniku závislosti je bolesť. Dá sa to takto povedať? Není to moc zjednodušený pohľad? Alebo vnímaš to ty aj z praxe? Nechcem sa teraz nejak opierať nejaké štúdie, ale výskumy, ale vyslovene, čo tebe hovorí prax, ktorá je niekoľko desiatok rokov. Môžeme povedať, že je témou alebo príčinou všetkých závislostí niekde v jadre a v hĺbke bolesť? Určite áno. Ťažko povedať, či u všetkých. Teda ja mám stále pred očami konkrétneho človeka, ale ľudia sa nestávajú závislí často z toho, že by chceli sa stať závislým. Hej, nikto sa závislým nerodí, ale stáva. A často sú to presne momenty takých ťažkých príbehov, ktoré si oni niesli. Hej. Každý máme za sebou nejaký príbeh a tí ľudia našli tento spôsob regulácie často ťažkých emócií. Úniku od osamelosti, úzkosti, hej, často tam sledujeme vývinové traumy a tak ďalej. Čiže väčšinou sa to spája s bolesťou, určite. Hej. Nikto sa nestane závislým, že sa dneska zobudím a idem na tom pracovať, aby som sa stal závislým. Čiže s tou bolesťou pracujeme, hej. To je dá sa aj alkohol teda vnímať ako také životné analgetikum, kedy sa snažíme túto bolesť utlmiť. A prečo je to tak, že alkohol nevnímame ako tvrdú drogu, ale hovoríme o nej častokrát len ako takej bežnej, dokonca prospešnej droge, ktorá síce má nejaký kultúrny, spoločenský, často náboženský význam. Nechcem ho demonizovať, ale alkohol, čo sa týka napríklad úmrtnosti, alebo podľa akého kritéria sa pozrieme na neho, je podľa môjho názoru najtvrdšou drogou. Ako to vidíš ty? Áno, aj podľa môjho. Hej. Ja som teda aj začínala pracovať s alkoholikmi. Teraz už máme tých klientov rôzne pomiešaných, pretože závislý sa dá byť asi od všetkého, závisí od miery, hej, ako teda človek niečo robí. A ja vnímam osobne alkohol stále ako tú najtvrdšiu drogu. A často vlastne to ľudia nevnímajú, pretože tá droga alebo alkohol nie je neznáma, nie je zakázaná, ale nevnímam ju ako najtvrdšiu z toho nejakého pomyselného rebríčka tvrdosti, ani podľa intenzity, intoxikácie, ale skôr na základe faktorov a kombinácie faktorov, ktoré práve alkohol má vo väčšej miere ako iné návykové látky. A ja vnímam, že je to dostupnosť, ďalej spoločenská akceptácia a potom vysoký návykový potenciál. Čiže alkohol vlastne máme všade. Je legálny, je dostupný, je hlboko ukotvený v ľudskej kultúre a tak si ani vôbec nevnímame, hej, že ako človek spadne do toho alkoholu, že tá voda už zobrala, ako som spomínala, o tú metaforu, o tej varenej žabe. A skrátka oni si ani neuvedomia, že to ochorenie sa zväčšuje, zhoršuje a že vôbec v tom ochorení sú. Alkohol vieme, že z hľadiska verejného zdravia patrí medzi látky, ktoré sú najtoxickejšie, najrizikovejšie, hej? Najviac teda s najvyšším návykovým potenciálom, čo si ľudia mnohokrát neuvedomujú, pretože tam s výskytom tej choroby a s nárastom tej choroby tak sa zhoršujú aj obranné mechanizmy, napríklad popieranie, hej? To je taká, myslím, najsilnejší obranný mechanizmus u závislých ľudí, kedy si nepriznávajú tú závislosť. Potom racionalizácia, hej, hľadanie rozumných výhovoriek na nerozumné správanie, minimalizácia, však to bol iba jeden a tak ďalej. A s tým vlastne oni aj strácajú potom schopnosť akoby posúdiť, že majú s tým vôbec problém, až nakoniec majú problém to identifikovať a aj zastaviť, hej, mať to pod kontrolou. Čiže preto býva liečba tak náročná, tak ťažká, že ten človek vlastne postupne ako stráca tie svoje kvality, tak má problém to rozoznať. Problém je s vnímaním reality, len tento týždeň som prijímal klienta, ktorý vypil denne 7 tvrdého alkoholu a hovorí, že nemá problém s alkoholom a funguje tak mnoho rokov. Ako je možné sa do takej nereality dostať? Je to vecou kultúry, je to vecou jeho nejakého osobného nastavenia, alebo čomu to pripisuje, že človek, ktorý vypije 100 drinkov do týždňa, tak má pocit, že je to v pohode? Áno, myslím, že je to aj v rozvoji tej choroby, ktorá má jednotlivé štádia a uberá vlastne aj z tej osobnosti a zo schopnosti vôbec reálne zhodnotiť svoj stav. Čiže myslím si, že to je jedna vec. A ono to aj trvá vlastne, kým sa rozvinie závislosť. Hej, tiež je to individuálne u toho, ktorého človeka. U priemerného muža vraj trvá
5 až 15 rokov, ešte keď písal dávno docent Skala, keď sa rozvinie, teda, kým sa rozvinie závislosť. Čiže aj toto je obdobie a potom silné obranné mechanizmy, hej, rozvoj tej choroby, strata možno mechanizmov, ktorými človek vie kontrolovať to pitie, samozrejme úsudok, hej, a všetky tie kvality osobnosti, tak tie tam dosť vnímať a hlavne tá bariéra, tie silné obranné mechanizmy, ktoré človek má. My sme niekedy používali takú jednoduchú definíciu, že keď je človek závislý, keď oni s nami išli do nejakej konfrontácie, či som alebo nie som, a tak dokazovali, že nie sú závislí, tak zvykli sme im hovoriť, že ak máš nejaký problém, ak ti robí alkohol problém po nejakej stránke, či už fyzickej, psychickej, vzťahovej, sociálnej, ekonomickej, tak asi máš nejaký problém. Keď sa nám často porovnávajú ľudia v skupinách a hovoria, že ja nie som na tom tak zle, ako napríklad môj kolega zo skupiny, tak mu vravíme, že možno ten váš život nevyzerá tak zle, ale či by nemohol vyzerať lepšie. Poďme sa na to tak pozrieť, z toho vášho individuálneho pohľadu. Alebo jeho príbuzných, áno, presne. Oni si to často neuvedomujú, ale ako tí príbuzní trpeli. Teraz sme mali tento týždeň aj takú úlohu som rozdala tým svojim pacientom, že oslovte blízkeho, niekoho zavolajte, nech vám napíšu do liečebne list, ako prežívali vašu závislosť. A tak ako to muselo byť silné, presne. A tak im ďakujem všetkým za odvahu, ktorí išli do toho, lebo psychoterapia je často ísť s kožou na trh, ale tí ľudia to zvládli, prekonali. Niektoré listy som prečítala ja, niektorí ostatní, ale bolo to často ťažké, pretože oni vôbec nevnímali, čo ten závislý prežíva, ktorý sedí doma. Tie veci, ktoré oni tam popísali, ani si ich nepamätali, alebo vôbec ich vtedy nevnímali, čiže vtedy prevládne ten egoizmus a ja to zastretie mysle, že to človek nevníma. Otázok, ktorú aj ja kladím klientom, je, čo prežívali policajti, ktorí ťa zatýkali, alebo vás zatýkali, alebo vaša manželka, manžel, vaše deti. A mnohí závislí nie sú schopní, aspoň v tých počiatočných fázach terapie ani odpovedať na túto otázku. Alebo dokonca jeden klient odišiel z nášho centra a hneď potom, ako dostal túto otázku, bola pre ňu tak neúnosná, tak bolestivá. Stretávaš sa aj s niečím takýmto? Určite áno. Hlavne v začiatočných fázach liečby, kedy sú tí ľudia ešte aj zaslepení chorobou, ešte nemajú taký náhľad na to. Asi nie je náhoda, že tá liečba trvá 3 mesiace, lebo až po nejakom čase vnímame, že tá osobnosť sa začne upravovať. Hej, na začiatku je to skôr možno o tej fyzickej stránke a o režime, pravidlách a tak ďalej, o správaní, až postupne vlastne vnímame, ako tá osobnosť sa začne meniť. Hej? Ako padajú tie vrstvy, ako tá cibuľa, keď sa šúpe a ideme potom až k jadru a k citlivosti toho človeka, kedy je on schopný to vnímať. Vrátim sa trošku k téme dnešnej diskusie moderné trendy v liečbe závislosti na alkohole. Ako vnímate, ako na Prednej hore, alebo aj ty osobne, ako vnímaš zmenu v liečbe závislosti od dôrazu na úplnú abstinenciu, na čo sme kladli veľký dôraz v minulých 10 rokov, k prístupom, ktoré sa najskôr zameriavajú na znižovanie škôd alebo obmedzenie pitia u ľudí, ktorí ešte nie sú pripravení úplne prestať. Teda tá paradigma sa akoby mení, ale povedz mi, či to tak naozaj je, aj u vás možno, alebo u teba, že skôr sa sústreďuje na to, aby človek mal čo najdlhšie zdravé obdobie a nie vždy sme možno presvedčení, že ten človek je schopný abstinovať celoživotne, alebo možno ani ten človek o tom vždy nie je presvedčený. Zmenila sa takto táto paradigma prístupu k liečbe, alebo ako to vnímaš ty zo svojej praxe? Áno. Aj z hľadiska tých rokov, vlastne, za ktoré tam pôsobím, tak vnímam, že niekedy to bol taký rigidnejší prístup, áno, ktorý bol zameraný na úplnú abstinenciu a inak akoby nič medzi tým. A myslím si, že moderná diktológia ani nestojí vlastne medzi tým, že či úplná abstinencia alebo potom harm reduction, znižovanie škôd, ale že je to prepojené. A tak to vnímam aj na Prednej hore, hej, že ten prístup smeruje viacej k individuálnejšiemu prístupu, hej, integratívnejšiemu, že v popredí je konkrétny človek a skôr liečba šita na mieru. Mnoho ľudí, ktorí k nám prichádzajú, tak sú ešte v štádiu ambivalencie. Tá jedna časť ich chce abstinovať, ale tá druhá časť si ešte nevie celkom predstaviť, že mal by som abstinovať celý život, hej, že to predstava, ktorá ma paralizuje a s tým pracujeme. Myslím, že tie prístupy znižovania škôd a úplná abstinencia, že nestoja nejako proti sebe a že ich využívame v tom zmysle, že pracujeme s motiváciou, so štádiami zmeny človeka, s menšími realistickými cieľmi. Keby ten človek prišiel a povedali by sme
sme mu, že keď nie si úplne motivovaný, hej, a nepríjmeš hneď absolútnu abstinenciu, tak ti nie je pomoci. Potom by sa mnoho klientov k nám ani ďalej do liečby nedostalo. Presne, mnohí prichádzajú s tým, že nemajú problém z alkoholu, ale manželka alebo manžel. Určite, si to myslí. Áno. To také obľúbené. Áno, to je také obľúbené, že s tým často prichádzajú. Že ja to skôr vnímam ako citlivý, taký terapeutický krok pre tých ľudí, ako vlastne zostať v kontakte s pomocou, hej, ako pripraviť toho človeka potom pre ďalšie zmeny. Vnímam to ako proces ďalšej zmeny, hlbšej zmeny osobnosti a správania celého životného štýlu toho človeka. Takže nemôžeme povedať celkom, že by sme ponúkali nejakú redukciu pitia, kontrolované pitie našim klientom, ktorí prichádzajú, pretože tam treba na úvod povedať a otvorene, že stále berieme ohľad na toho, aký klient prichádza. Ak nám prichádzajú klienti, ktorí už majú veľmi narušenú stratu kontroly, kedy to už nejde, skrátka, oni vyskúšali všetky možné spôsoby možno kontrolovaného pitia, sebaregulácie, cravingov a tak ďalej a nejako to nešlo. Čiže toto je takým dôležitým indikátorom rozpoznávania, že tomu človeku ponúkame bezpečný rámec tej abstinencie a to je radšej úplná teda abstinencia, aby znovu netrpeli, aby ďalej netrpeli. Čiže to si myslím, že nevychádza z nejakej dogmy, ani z nejakého takého ideologického stanoviska, ale že je to overený klinický prístup, ktorý berie ohľad na samotné ochorenie tejto choroby. Hej? Pretože ani to kontrolované pitie, keby sme zobrali, tak to nie je vlastne akoby nejaký taký univerzálny vzorec alebo niečo, pričom vlastne, čom by sme ľudí akoby mali udržať, ale podporiť možno skôr tú zníženie škôd, napríklad nepiť za volantom, hej? Alebo znížiť teda zdravotné a sociálne rizika. Toto je u ľudí dôležité. Ale my vlastne berieme ohľad aj na prednej hore, na individuálne zhodnotenie toho stavu. A potom vlastne inak pracujeme s ľuďmi, ktorí sú vo fáze popierania, ktorí si ešte neuvedomujú vôbec dôsledky toho svojho pitia. Inak pracujeme s ľuďmi, ktorí sú vo fáze, ako som spomínala, ambivalencie, hej, kedy sa rozhodujú, či áno, alebo nie, alebo s ľuďmi, ktorí prídu po relapse a už zažili obdobie abstinencie a chcú sa k tomu vrátiť. Čiže nadviažeme na tú zmenu a pracujeme určite s motiváciou jeho, lebo ako sa vraví, že dobrá motivácia, polovica úspechu. Dôležité nepredbieha toho klienta, alebo máme tendenciu niekedy, hej, predvídať a vidieť, že toto nerobia, tam spadnete a tak ďalej, aby sme ho sprevádzali, lebo inak sa ten človek dostane do odporu. A čo sa týka aj toho znižovania škôd, tak ja to vnímam v širšom slova zmysle, že sa to dotýka aj nás, práce terapeutov a skrátka menej konfrontácie, viac akceptácie, hej, k tomu človeku. Aj v harmonii hovoríme, nepomáhame, ale sprevádzame, tým začíname. Lebo máme takúto tendenciu aj stále predbiehať, ale musíme sa učiť držať tempo s našimi klientmi. Hej? Ten klient väčšinou, keď nám príde, tak on má akoby, že všetko, čo potrebuje v sebe, iba je to umením akoby spoločne nasledovať ten tanec alebo krok. Hej? Ísť vlastne tým jeho tempom. Vrátim sa ku Gáborovi Matému ešte raz, ktorý hovorí, že závislosť je dôsledok traumy. Ako pristupujete vlastne k tomuto rozmeru závislosti? Ako vnímaš ty možno osobne závislosť v porovnaní s tradičnými prísnejšími prístupmi k liečbe? Vnímaš prepojenie traumy a závislosti ako kauzálne? Alebo aká je tvoja prax, aká je tvoja skúsenosť? Dá sa to vôbec zovšeobecniť? Nechcem to moc zovšeobecňovať ani generalizovať. Skôr ma zaujíma vyslovene tvoja osobná skúsenosť, lebo nevieme sa možno oprieť vo všetkom o nejaké výskumy alebo nejaké štúdie, tak ako to cítiš a vnímaš ty? Ja keď porovnávam teda seba v priebehu toho času a tú svoju prax, tak vnímam tam určite zmeny, hej, ktoré sleduje aj tá moderná adiktológia. A niekedy bola tá liečba fakt založená skôr na správaní, hej, človeka. Že tá závislosť je skôr záležitosťou správania, alkoholu a na to sa bral ohľad režim a disciplína a dôslednosť a tak ďalej. Bohovanie. Áno, to ešte máme, ale tiež už pracujeme teda aj v tomto ohľade. Ale keď sa vrátim, tak ja vnímam ten traumasenzitívny prístup, že on vlastne sa nesnaží aj v tej modernej adiktológii urobiť krok v tom, že by nevnímal závislosť ako ochorenie, ale skôr tú závislosť rozširuje o otázku, že čo všetko sa pod tým ochorením skrýva a pod tým správaním skrýva. Pretože už dnes vieme, že to nie je teda otázka vôle, ani látky, ani toho človeka konkrétne správania, ale teda súboru toho, ale
často teda ľudia prežívajú tak ťažké vnútorné emócie a stavy a zažili, hej, aj rôzne traumy. To trauma nemusí byť jedna veľká udalosť, čo sa stane. Často sú to napríklad dlhý emocionálny chlad, alebo skrátka pocit, že človek nemôže byť sám sebou dlhé obdobie, dlhodobý stres a tak ďalej. A to prežili asi všetci. Hej. Čiže keď sa na to pozeráme tak tam vlastne sa mení tá otázka z toho, že prečo piješ, na otázku, v čom ti závislosť pomáhala niesť, hej? Tvoj bolesť, alebo v čom ti pomáhala, alebo nepomáhala. Čo ti pomáhala prežívať, alebo naopak neprežívať. Čiže my sa snažíme pochopiť funkciu symptómu, ktorý človek nesie a ktorý má, a to už potom zásadne aj mení terapiu. Tam už sme zameraní viac na bezpečie, dôveru, reguláciu emócií, na bezpečný terapeutický vzťah, pretože mnohí klienti prichádzajú z prostredia, kde nikdy nezažili nejaký pocit bezpečia a istoty, kde si nedovolili byť zraniteľní, skrátka, kde ten vzťah skončil, keď si to dovolili byť zraniteľní. A tak vlastne im ponúkame terapiu, nie iba ako abstinenciu, ale aj ako korektívnu skúsenosť. Hej? Potom menej možno konfrontácie, prácu s reguláciou emócií a asi základným cieľom aj meniť svoj vnútorný dialog, svoj postoj k sebe a aj k tomu, že cieľom nie je iba abstinencia, ale zmysluplnejší život. Takýto človek nepotrebuje iba zobrať alkohol. Lebo on by zostal v tom vnútornom trápení, v akom bol, čo ho aj k alkoholu doviedlo. Taký človek skrátka potrebuje aj dôvod na to, aby žil triezvý život. A o to sa snažíme. Napadá ťa nejaký príklad z praxe, možno konkrétny, na ktorom by aj naši poslucháči pochopili, ako pracujete s traumou, ako pracujete so závislosťou a ako uplatňujete tieto moderné prístupy v liečbe závislosti? Môžem uvieť príklad, teda, ktorý sa častejšie opakuje. Zoberme si napríklad muža alkoholika, ktorý dlhé roky trpel závislosťou od alkoholu. A ono by sa navonok zdalo, že taký človek je nedisciplinovaný, nedôsledný. Podľa toho starého, rigidného prístupu, toho univerzálneho, by sme boli zameraní skôr na správanie, na disciplínu, na konfrontáciu, možno na trestanie. A niekedy aj tieto veci majú význam, ale keď sú dobre cielené, keď napríklad treba upraviť nejaké správanie, dať hranice a tak ďalej. Ale teraz, keď idete s tým človekom ďalej, tak vnímate, že otec bol alkoholik, agresívny, mama bola emocionálne nedostupná. A to dieťa, ten človek sa nikdy nenaučil, čo to hovoriť doma o emóciách. Že emócie sú slabosť a slabosť sa trestá, s tým vyšiel. A potom vlastne stretol alkohol, ktorý mu prvýkrát pomohol stlmiť úzkosť. Cítil prijatie možno od ľudí. A tak sa postupne do toho dostával. Čiže tam vlastne sa už nepýtame, že prečo si pil, ale v čom ti to zase pomáhalo niesť tvoj príbeh a tvoju bolesť. A čo sa týka toho traumasenzitívneho prístupu, čiže znova pracujeme viac s bezpečím a s dôverou, pretože väčšina liečby závislosti sa deje vo vzťahu. Vo vzťahu, v dôvernom vzťahu, v bezpečnom vzťahu. Čiže je to vzťah terapeutický, v tej terapeutickej aliancii alebo v komunite. Toto je dôležité povedať. Dôležité je aj práca s významom, že ako si ten človek vysvetľuje, že čo sa mu vlastne stalo v živote. A toho človeka netrestáme. Často prvýkrát zažijú, že oni nie sú hodnotení cez zlyhanie, cez relaps, ale cez niečo iné. Že môžu aj cítiť prijatie a dôveru, nastavovať si hranice a dostať taký bezpečný terapeutický rámec. Ani to nikdy nemali, tú štruktúru. Učíme ich pomenovať teda svoje emócie. Stále vravím ľuďom, že cieľom terapie je vlastne zistiť, že rozprávanie pomáha. A oni sa učia aj pomenovať emócie, rozprávať o veciach, o ktorých nikdy nerozprávali a učia sa v skupine. A potom aj normalizovať tú svoju patológiu. Často si tí ľudia myslia, že keby tí ostatní vedeli, že aký mám príbeh a čo som všetko spravil, tak sa so mnou nikto nerozpráva. A potom tá skupina im pomáha akoby rozpúšťať sa, že ten povie svoj príbeh a ten človek vidí, že môžeme aj otvorene normálne hovoriť o svojich veciach a oni ma prijímajú a berú, a som ich súčasťou, sú ochotní aj so mnou žartovať a tak ďalej. Čiže ten človek sa znovu cíti, že je s ním všetko v poriadku, že nie je nejaký z inej planéty. A to ešte nehovoríme o ľuďoch závislých napríklad na sexe, na porne, ktorí ten pocit sebahodnoty majú mimoriadne znížený a v porovnaní s ľuďmi závislými na alkohole je to teda ešte iná liga, by som povedal. Ale
Posuniem sa ďalej. S príchodom nových liekov na znižovanie cravingu, ako aj renesancie psychadelikmi asistovanej terapie, ktorú sledujeme aj na Slovensku, akú úlohu bude podľa teba v budúcnosti zohrávať farmakoterapia v liečbe závislosti? Je to len nový trend, ktorý odoznie, alebo je to niečo, čo naozaj sa dostáva aj vo vašom liečebnom ústave na prednej hore do popredia a riešite pomocou možno psychadelik aj niektoré formy, dokonca niektorí hovoria, že psychadelik asistovaná terapia dokáže úplne vyliečiť závislosť na alkohole, trošku preháňam, ale sú aj takéto hlasy, ktoré sa ozývajú najmä z radov závislých, ktorí teda s veľkou nádejou a túžbou pozerajú na psychedelické. Tak ako je to u vás? Aká je tvoja skúsenosť? Moja skúsenosť je taká, že farmakoterapia, myslím, mala stále svoje miesto v tej adiktológii a myslím, že bude mať svoje miesto, ale nejako samostatné riešenie, ale súčasť vlastne toho celého procesu liečby. Čiže ten proces je multidisciplinárny, je o prepájanie odborov a nie je to len samotná farmakoterapia. Takže táto nádej z radov závislých, že samotné psychedelika vyliečia moju závislosť na alkohole, asi nie je úplne reálna. Určite by si to prijali naši klienti a často hľadajú tie pomoci mimo seba. Podobne ako s drogou. Hej? Ale myslím si, že neexistuje a asi ani v budúcnosti nebude existovať zázračná tabletka na liečbu závislosti. Že je to stále o tom samotnom človeku, ktorý robí zmeny. Čiže farmakoterapia a lieky určite môžu uľahčiť cestu, hlavne v takých začiatočných štádiách, kedy človeka potrebujeme stabilizovať. Hej? Keď k nám človek príde z veľkého chaosu, v hlave má chaos, má veľký craving, tak my s ním nemôžeme ani terapeuticky pracovať. A keď ho potom stabilizujeme, tak s tým človekom sa dá dobre robiť a preto vnímam aj lieky napríklad na stlmenie úzkosti, antidepresíva. Všetky tieto veci v podstate aj ako anticravingové, lebo ten človek už potom je stabilizovanejší a nemá tie stavy až také hrozné. Čiže z môjho pohľadu lieky môžu pomôcť znížiť symptómy, zlepšiť psychický stav človeka, ale nevyriešia niektoré veci, ako je napríklad vzťahy, trauma, strata zmyslu, strata identity. Hej? Večer vás neobjímu tie lieky, napríklad vašu osamelosť, ani technológie, ani lieky. Čiže tam už zase vlastne... Umelá inteligencia tam začína vstupovať, vy vám zavolať, poslať fotky a neobíme vás síce, ale vám častokrát poskytne pocit, že máte partnera, ale len niekde na dovolenke v Austrálii. S týmto trendom sa stretávame čoraz častejšie, že vám dokáže nahradiť akoby partnera. Áno, je to zase asi iba také chvíľkové, ako u závislosti, že krátkodobá úľava, ale potom vlastne z toho nie sú až takéto veľké profity. Čiže myslím, že stále je to ten vzťah a ukotvenie v normálnom živote, v reálnom živote, ako by mal byť ten človek ukotvený niekde v realite alebo v online priestore. Čiže jedno s druhým, ruka v ruke. Myslím si, že to nestojí farmakoterapia aj v opozícii voči psychoterapii, ale stále vnímam, že tá psychoterapia je kľúčová. Stále je za tým človek, ktorý robí tie zmeny v živote on sám. Takže AI nenahradí psychoterapeuta, pretože naši klienti teda veľmi, veľmi častokrát nám prichádzajú po rozsiahlej terapii, ktorú im poskytol ChatGPT alebo Gemini alebo niektorá iná platforma. Áno, myslím, že ten ľudský kontakt, ako človek nevyskúša, nemá s čím porovnávať, ale ten je nenahraditeľný. Hej? A ten je kľúčový v liečbe závislosti. Človek potrebuje odozvu, potrebuje cítiť aj dôveru, bezpečie a tam to je pomerne vzdialené. Keď hovoríme o technológiách, do akej miery môžu podľa vás digitálne technológie ako aplikácie na prevenciu relapsu či sledovanie stresu pomôcť zlepšiť nedostatky v následnej starostlivosti o ľudí so závislosťou? Zvlášť v zahraničí je to v oblasti sociálnych služieb, u nás to patrí skôr do inej oblasti, ale vôbec tej sociálnej oblasti veľký trend v súčasnosti. Využívate niektoré technológie na prednej hore napríklad k prevencii relapsu, k prevencii stresu? Ako to máte? Áno. Čo sa týka technológií, ja si myslím, že to nie je už ani akoby taký technický nejaký experiment, ale súčasť vlastne dnešného života a súčasť aj následnej starostlivosti, ktorú ja vnímam, že je ešte stále niekde tak v pozadí, možno jedným z takých slabších článkov,
ale aj to, vlastne tak na margo chcem dodať, že aj tieto oblasti vylepšujeme, rozširujeme na Prednej Hore aj tú predliečebnú aj poliečebnú starostlivosť. Napríklad sme otvorili psychosociálne centrum, ktoré má už stacionárne doliečovanie, ktoré prebieha každý týždeň. Už to nie je iba jeden veľký klub abstinentov, ktorý bol raz mesačne. A aj tieto technológie vnímam, že môžu pomôcť preklenúť priestor medzi komunitou, medzi našou ústavnou liečbou a návratom domov. Pretože naši pacienti, keď sú zavretí, dá sa povedať, trochu ako v skleníku, u nás na Prednej Hore 3 mesiace a potom sa vracajú domov a vrátia sa, sú znovu zasadení do tých vzorcov domácich. Do svojej rodiny, do svojej práce, tam sú rôzne stresové situácie, konflikty a tak ďalej. A to, čo tí ľudia potrebujú, tak to je presne tá kontinuita pomoci, že ani nie tak intenzita, to nie je jedna veľká pomoc, ale skôr oni potrebujú pocit, že v tom nezostali sami. A tam vnímam, že tie technológie môžu pomôcť. Napríklad naši pacienti veľmi radi a často majú online podporné skupiny anonymných alkoholikov. Niektorí si stiahujú aplikácie, ktoré monitorujú vrátanie abstinencie. Aj to si myslím, že je celkom fajn. Mnohým ľuďom to pomáha, ale myslím, že užitočnejšie sú také aplikácie alebo technológie, ktoré nezostávajú iba pri monitorovaní, ale ktoré ešte poskytujú podporu alebo nejaké prepojenie. Pretože keď si zoberieme človeka, ktorý má relaps, a zrazu vlastne tam je na nula. Tie všetky dni sa mu odrátajú a on to často potom vníma ako osobné zlyhanie. Preto odporúčame skôr technológie, ktoré umožňajú možno rozvíjať také povedomie o tej ich chorobe. Vedela by si ich aj nazvať nejak, alebo spomenieš si na niektoré názvy, možno aby sme oni sú väčšinou anglické, aj Sober Grid, ktoré sú také aj terapeutické platformy. Niekedy býva problém s komunikáciou, s rečou, s tou jazykovou bariérou. Alebo keby som spomenula aj starších klientov, alebo nie tak možno mobilne zdatných a zručných. Treba ale uvažovať, že nie pre každého klienta, nie každý to potrebuje. Jasne. Zase je za tým konkrétny človek a individualita. Nie každý vie z toho tak profitovať. A ešte by som spomenula, že treba asi dávať pozor aj na ľudí, ktorí sú sami v nejakej behaviorálnej závislosti. To ma napadlo ako prvé, že ako to oni zvládajú. Veď práve, že týmto ľuďom vlastne to neodporúčame úplne, ako nejaký taký, že plán, ktorý unikali celý život, alebo sú závislí od sociálnych sietí, alebo od online priestoru, že tam vlastne nastupuje otázka, že nepomáhame potom týmto ľuďom ešte zväčšovať únik od tej reality, aký mali. Takže tiež si myslím, že má to svoje miesto, má to veľký potenciál, ale zase za tým vidím konkrétneho človeka, že s takou citlivosťou to používať. Keď je to zakomponované do terapie, terapeutického procesu s citlivosťou a mierou, tak to vnímam ako dobrú pomoc pre tých ľudí. Mnohých ľudí mám, ktorí majú nejaké aplikácie, ktoré ich povzbudzujú. Každý deň im pošlu možno nejakú motivačnú myšlienku a pracujú s tým. A keď z toho vedia dobre profitovať a vyťažiť, tak to vnímam ako pomoc práve vlastne v tom období. Čo sa týka tej následnej starostlivosti, preklenutia nejakej pomoci, keď sa vracajú domov. Závislosť a iné psychické poruchy sa kedysi liečili oddelenie. Dnes sa skôr liečia spolu. Vnímame človeka viac holisticky, viac komplexne. S akými prekážkami sa v praxi stretávaš, keď sa snažíš o takýto spoločný prístup? Áno. Áno, niekedy tá liečba bola taká oddelená a v súčasnosti vieme, že ak by sme liečili iba jedno ochorenie a druhé nechali tak človek vlastne je na tom ako predtým. Že tie výsledky by boli limitujúce. Preto sa snažíme o tú integráciu, o podchytiť duálne diagnózy, pracovať teda s človekom individuálne, ale stále vnímam určité bariéry a to je stále rozdelený systém. Mám pocit, že ešte stále je to tak, že nefunguje celkom akoby prepojenie tej odbornosti. Že psychiatria, psychoterapia, adiktológia, sociálne služby, práca s rodinami. Často je to o tom, že majú rozličnú filozofiu, financovanie možno, postupy svoje a tak sa často stáva, že ten pacient putuje z jednej ambulancie do druhej. Čiže najprv mu povedia, že dajte do poriadku svoju psychiku a potom budeme liečiť závislosť. Inde mu povedia, že najprv teda závislosť, aj keď vieme, že sa to nedá celkom oddeliť a že to ide ruka v ruke.
Čiže tam vnímam tú bariéru. Ďalej práve tie duálne diagnózy, ktoré som spomenula. Oni sa niekedy tie symptómy prekrývajú so závislosťou. Hej? Niekedy si môžeme myslieť, že nejaká depresia, úzkosť, že je to dôsledkom závislosti, ale niekedy môže ísť o samostatné psychické ochorenie. Hej? A to je dôležité zachytiť. Aj my sa tomu venujeme na Prednej hore a potrebujeme k tomu čas, abstinenciu, hej? Aby sme to vedeli aj odlišiť. Naraz riešite napríklad úzkostnú poruchu, špecifickú fóbiu, depresiu a závislosť? Tak tomu dobre rozumiem? Jedno s druhým. Určite najprv sa snažíme vlastne v tom základe akoby dobre teda urobiť diagnostiku, hej, čo ten človek potrebuje, ale okrem toho máme aj iných odborníkov, ktorí s ním ruka v ruke pracujú. Napríklad protiúzkostné skupiny máme, hej, protistresové a tak ďalej. Čiže ten človek vlastne si takže môže... paralelne skôr, ak to bude paralelne, áno, áno. Sú vlastne tí pacienti aj nastavení niekedy farmakoterapiou, keď potrebujú a potom vlastne môžeme s nimi dobre terapeuticky pracovať. Čiže ide to takto ruka v ruke. A tam by som povedala, že máme na to aj vlastne špecifické skupiny, hej, kedy tých ľudí tam môžeme vlastne zachytiť a oni sa tam cítia potom aj spokojnejšie, pretože títo ľudia potrebujú často iný prístup, iné tempo, hej, iný spôsob akoby opatery. Často potrebujú viac času, možno viac individuálneho prístupu, trpezlivosti. A na to, na čo si sa pýtal, Michal, na tie bariéry, ktoré vnímam, tak je často ešte predsa len ten jazyk, stigma spoločenská, že často vnímam, že sa to deje ešte aj akoby v kruhu tej pomoci, hej, kedy to nie je niekedy citlivé, ako vlastne tí ľudia, keď majú aj viacero diagnóz, vlastne s čím sa stretávajú, hej, že pre jeden systém nie sú dosť akoby dobre nastavení, hej, pre jeden systém sú možno trochu nepohodlní, čiže je to stále aj výzva pre odborníkov, ako pracovať s duálnymi diagnózami, pretože to nie je jednoduché, hej, tam človek musí ovládať viac odbornosti a nie iba závislosť, hej, ale mať aj poznatky o traume, o ďalších iných veciach. Zdá sa mi to veľmi náročné terapeuticky zvládnuť. A ako napríklad pracujete s človekom, ktorý je závislý, bude veľmi prakticky, na kokaine, automatoch a porne. Dá sa naraz liečiť táto závislosť ako taká, alebo sú tam potrebné rozličné prístupy? Ako k tomu pristupuješ ty, keď máš takéhoto pacienta, klienta? Určite mávam častejšie v skupine pacientky alebo pacientov, ktorí majú aj viaceré tie závislosti. A tam to prepájame s odborníkmi. Ako vravíš, že je to náročné, preto máme aj odborníkov, ktorí sú špecializovaní, hej, na vlastne určité tie smery a určité problémy špecifické. A tak tí ľudia vlastne spolupracujeme, že niečo vyriešime aj u nás, niečo teda môže ísť k inému odborníkovi na skupiny, napríklad pre gamblerov, hej. Čiže tak to vlastne prepájame. Takže a striedame. Jeden terapeut, rieši to viacero terapeutov. V tomto máme výhodu, že sme viacerí a tak si to môžeme vlastne tú spoluprácu deliť a prepájať a zdieľať si tie veci. Čiže viesť ho spoločne a rozdeliť si tie aj naše kompetencie a tú prácu. V súčasnej adiktológii sa kladie veľký dôraz na individuálny prístup a na mieru šitý prístup ku každému klientovi. Ako sa vám darí? Máte dosť veľkú kapacitu, 180, 200? Tých lôžok je zhruba tak okolo 170 miest obsadených. Ale tak pre nás, ako v praxi hľadáte rovnováhu medzi individuálnym prístupom ku klientovi a potrebou zachovať jasné pravidlá a hranice v komunite? Dá sa vôbec individuálne pristupovať pri takýchto počtoch ku klientovi a ako sa vám to darí, ako sa to tebe darí? Áno. Tak, ja to vnímam tak, že personalizovaný prístup pre mňa neznamená, že klientovi dovolíme, hej, že všetko, že bez hraníc. Ani, že tá terapia stratí smer. Ja to vnímam tak, že ten rámec zostáva terapeuticky pevný, ale skôr to vnímam, že akým spôsobom toho človeka vedieme. Čo sa týka nás terapeutov a toho prístupu, tak tam to vnímam, že treba byť pevný a empatický zároveň. Ak by človek bol iba direktívny a kontrolórom, potom by sme vstúpili asi do boja s klientom, alebo on by nebol spokojný a vstúpil by do boja s nami. Išlo by o nejaký mocenský boj. A keby sme to pustili tak ten človek zase nemá vedenie. Čiže tam je to dôležité zachovať ten rámec, ale aby ten človek skrátka mal pocit, že ho niekto sprevádza pevne a nedovolí mu stratiť sa.
Potom som spomínala aj to tempo, hej, nepredbiehať klientov, ale viesť ich a sprevádzať tých klientov. Čiže toto je dôležité, asi ruka v ruke. Preto ja tieto dve veci, ako tú autonómiu a pevné pravidlá, nevidím ako veci, ktoré idú proti sebe, ale idú ruka v ruke. To sú pre mňa dve veci, ktoré sa potrebujú, pretože dobre nastavené pravidlá sú prejavom rešpektu voči človeku. Tak to vnímam. Ako sa mení v tvojej praxi profil vašich pacientov, tvojich klientov? Žijeme dobu rýchleho dopamínu, TikTok, Facebook, už je tu niekoľko rokov, nastúpila umelá inteligencia pred 2-3 rokmi. Z tvojho pohľadu, ako pohľadu psychologičky, zmenil sa profil pacienta za poslednú dekádu? Pribúdajú napríklad špecifické profily klientov, nové nelátkové závislosti, ktoré sú kombináciou možno látkových závislostí a digitálneho sveta. Ako je tvoja skúsenosť? Áno. Áno, vnímam to tak, ako vravíš, že tá doba prináša ďalšie závislosti a ide tam často o kombináciu. Málo kedy tá závislosť jedna prichádza sama, na ňu sa potom nabaľujú ďalšie. Alebo z mojej skúsenosti z mojej praxe mám také skúsenosti, že tí ľudia často, keď si vyriešia jednu závislosť a potom k nám prichádzajú pár rokov s ďalšou závislosťou, hej, a ďalšou, akoby stále nepochopili ten princíp tej závislosti, že na všetkom sa dá byť závislý. Závisí od tej miery, ako k tomu človek pristupuje. A potom vlastne vyriešia si závislosť od alkoholu, hej, prídu zase so závislosťou od liekov. Potom možno od nejakých tých nápojov a tak ďalej. Čiže tak to vnímam, až kým vlastne nepochopia, že tá miera je dôležitá. Ale nabaľuje sa to určite. Určite to vnímam, áno. Niekedy si vravím, že kde sú tí akoby, že starí, dobrí, teda ja to tak nazvem alkoholici, to boli vlastne ľudia, ktorí často prichádzali možno až tak okolo 40-ky, 50-ky. Tam vnímam, že tá veková hranica sa stále znižuje, kedy je dosť náročné pracovať s tým klientom, pretože často ľudia nemajú ukončené ani školy, hej, vzdelania. A tam je potom problém, vidím, že kde ho vrátiť, hej. Nestihli si založiť rodiny, hej, zostali niekde mentálne tam stáť, pretože tá závislosť ich zasekne. A nestihli ešte ani si nájsť zamestnanie, často dokončiť školy, hej, nestihli nejaké ciele, preto je to o to náročnejšie, keď sa ešte tie závislosti nabaľujú. Nemajú ani často pracovné zručnosti vytrénované. Čiže v tomto vnímam ako ťažšie. Ako by si zhrnula možno čo najzrozumiteľnejšie pre našich poslucháčov a divákov moderné trendy v liečbe závislosti na alkohole, možno tie svetové a aj tie, ktoré sa implikujú v slovenských liečebniach alebo iných centrách pre liečbu závislosti? Áno. Myslím, čo sa týka moderných trendov a modernej adiktológie, tak tá vlastne naberá smer o mnoho viac k človeku, ako k látke, ako k alkoholu. Tak to už aj vnímam, hej, z našej praxe. Že je to tak. Ten univerzálny prístup niekedy tak sa zaoberal, ako som spomínala, viac tou látkou a správaním. A toto vlastne sa uberá už k človeku. To znamená, že individuálny prístup, liečba šitá na mieru, aby sme stále videli potreby toho človeka. Predtým tomu tak nebolo? Pred 20 rokmi napríklad? Myslím, že ten trend bol, povedala by som viac možno taký univerzálny, spartakiádny, hej, jeden model pre tých ľudí, ale dnes teda, keď vidíme napríklad ženu, ktorá príde o svoje dieťa, hej, alebo prekonala ťažké životné udalosti, napríklad ťažká choroba dieťaťa, tak tam nestačí len nejaká kontrola a režim. Tam musíme ísť hlbšie. A tí ľudia vlastne nás vedú k tomu, podľa ich potrieb, ktoré si vyžadujú. Inak pracujeme možno s vyhoretým manažérom, hej? Inak s človekom vlastne po recidíve, inak s človekom, ktorý potrebuje motiváciu. Čiže ja to vnímam tak. Prepájanie odborov, toto je dôležité. Hej? Aby ten človek skrátka nemal pocit, že musí chodiť a dokazovať tým ľuďom, že či je viacej závislý, alebo viac psychiatricky chorý, aby sa na ňo dokázali pozrieť komplexne. Čiže prepájanie odborov, smerovanie k individuálnemu prístupu a ďalej inklúzia, vytváranie bezpečného prostredia pre ľudí, ktorí nesú vlastne v sebe širokú škálu problémov vnútorných a komplexných. Toto vnímam ako najdôležitejšie a potom dostupnosť pomoci. Návrat ku komunite a k vzťahom, že tá technológia je síce pomocou, ale aby sme nezabudali na to, že tá závislosť sa lieči hlavne v ľudskom vzťahu. Čiže to sú veci a hlavne pochopiť, že abstinencia alebo tá závislosť nie je o abstinencii ako o cieli.
Že to je o zmysluplnejšom Skús to živote. vysvetliť viac alebo rozvinúť viac. Áno, je to návrat k životu, je to návrat k vzťahu k sebe, Takže vzťahu cieľom druhým nie je ľuďom. abstinencia, ale cieľom je život Nie a zmysel abstinencia života? samotná, aby sme to nevnímali Áno. ako iba nejaký cieľ. Je to prostriedok k cieľu. A tým cieľom je lepší, radosnejší život, pretože naši ľudia strácajú ľahkosť bytia. Strácajú schopnosť milovať, strácajú schopnosť cítiť. Čiže k tomu všetkému sa ich snažíme priviesť, aby mali dôvod žiť, aby mali radosnejší život. Predtým, ako prídem k poslednej otázke, chcem sa ťa opýtať niečo, na čo neviem, či sa dá odpovedať. Ale existuje nejaký u teba taký univerzálny svätý grál toho, že čo mi najlepšie funguje pri liečbe závislosti, s čím máš najlepšiu skúsenosť pri svojich pacientoch, klientoch za tých vyše 20 rokov, čo sa venuješ závislostiam, niečo, čo najčastejšie zafungovalo v prístupe ku klientom? Je zrozumiteľná tá otázka? Áno, je zrozumiteľná a myslím, že sa dá na ňu odpovedať. Ja si myslím, a tak to u mňa funguje, že základ je terapeutický vzťah. Áno. Základ je to ľudské spoločenstvo, spojenectvo, to terapeutické. Skús to rozvinúť trošku pre ľudí, ktorí nie sú terapeuti, možno aby im to bolo zrozumiteľnejšie. Ten človek potrebuje cítiť, že vám na ňom záleží. Potrebuje cítiť aj tú ľudskú blízkosť. Potrebuje cítiť bezpečné prostredie. Potrebuje cítiť dôveru. A často to robívame aj tak, že veci, o ktorých sa im ťažko rozpráva, tak individuálne sa snažíme prerozprávať. Keď s tým človekom porozprávame, tak potom ho už môžeme si trúfnuť akoby za ručičku viesť aj do tej skupiny a on si potom viac trúfne aj medzi tými inými ľuďmi. Čiže toto vnímam ako základ. To naše také ľudské spojenectvo. A potom to ide. Často, keď prichádzajú k nám aj pacienti, ktorí sú v takej opozícii alebo si nevedia predstaviť abstinenciu, alebo skrátka nie sú takto nastavení proabstinenčne. Potom vnímame, ako ten vzťah pomáha tým ľuďom akoby rozpúšťať tie hranice, tie bariéry medzi nami. A potom vlastne, keď odchádzajú, často vnímajú, že inak cítia, inak pozerajú aj na tú závislosť. A často si ju zoberú, keď nie sú akoby tlačení. Čiže znova také ľudské sprevádzanie, nepredbiehanie, empatia. Takže to je to, čo najviac funguje v terapii pri liečbe závislosti. Tie ľudské faktory. A teraz sa pozrieme do kryštálovej gule. Kde vidíš budúcnosť liečby a zotavenia sa zo závislosti od alkoholu možno v najbližších dekádach, 20-30 rokov, keď už ani jeden z nás asi v praxi nebude, možno za 30 rokov, ale kde vidíš, že sa to uberá a ktorý trend možno považuješ za taký dobrý, aby na Slovensku možno bol prijatý tými generáciami možno terapeutov, ktoré prídu po nás? Myslím, že sa uberáme tým správnym smerom a ten vnímam integráciu vlastne, všetkých tých odborností, ako som spomenula, všetkých tých prepojení s ohľadom na konkrétneho človeka. Čiže stále za tým konkrétny človek, nie sú to iba aj pri farmakoterapii, iba mozog a receptory a tak ďalej, ale stále za tým konkrétny človek, jeho príbeh, jeho potreby. Čiže ak dokážeme človeka vidieť komplexne a dokážeme vnímať jeho potreby a ak dokážeme vlastne mu dobre pomôcť tej odbornosti, aj tou farmakoterapiou a tým všetkým, tak potom vlastne tí ľudia, niekedy mám pocit, že keď je dobre vlastne nastavená liečba, ako by tí ľudia zhodili okovy a vlastne môžu žiť, ako by boli odľahčení a zrazu sa im dobre žije, že môžu žiť dobrý život. Čiže o prepojenosti a o nastavení na človeka. Ďakujem, že si prijala pozvanie do série podcastov Harmony Talks, že si prišla medzi nás až z východu. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja, že sme sa mohli rozprávať, Michal, o téme, ktorá je citlivá a náročná, ale zároveň dôležitá a o ktorej sa našim klientom ťažko rozpráva, ale samozrejme aj o ceste, ako z toho von, zase k sebe a k slobode a k lepšiemu životu. Ďakujeme aj nadácii SPP, že podporila tieto diskusie, že sa môžu dostať bližšie aj k pacientom, klientom alebo aj k širokej verejnosti. Pekný deň ešte. Pekný deň.